ты будешь красна. Tak, ešte toto dáme. No to sú šperky po babke. Ale nebuď sentimentálna, musím nejako vylepšiť tento nádherný kostým princezný. Neboj sa, dám pozor. Aj tak nerozumiem, na čo tam ideš. Kde na pozvánke je napísané, že nemôžem? V názve. Je to karneval pre deti a ich rodičov. A nie karneval pre deti a ich rodičov a ich rodičov. Ako bývalá obľúbená učiteľka, predsedkyňa školskej rady, autorka troch najobľúbenejších receptov pre školskú jedáleň, oficiálne pozvanie nepotrebuje, milá moja. Slúb mi, prosím ťa, aspoň, že to nebudeš kričať nahlas. Ja nechcem, aby ste Stelu brali ako protečné decko. Decko z rozvrátenej rodiny znie lepšie? No.